Tak prvý polčas, stalo sa nám to už druhýkrát vlastne aj s Banskou Bystricou, že proste nezachytávame úvod, dostali sme dva rýchle góly. Potom si myslím, že Trnava nemala nejaké veľké šance, vlastne tretí gól sme dostali, taký gól sa vidí málokedy. A druhý polčas sme si povedali, že skúsime s tým zápasom niečo spraviť a dali sme dva góly a nestačilo to. Bol ten druhý polčas z pohľadu Trenčína možno najlepší na jari? Tak ťažko povedať, my aj minulý zápas s Moravcami sme nehrali zle, len chýbajú nám tie výsledky, ale určite bol to jeden z tých lepších polčasov. Trenčín sa trápi v koncovke na superových ihriskách osobitne. Dneska dva góly, čo sa podarilo v podstate druhý raz sezóne, prvý raz v Dunajskej strede, teraz tu na Trnave. Znamená to, že proti tým silným superom sa vám lepšie hrá smerom do stredu? Áno, tak proti týmto superom je to viac otvorené ako proti tým menej kvalitným superom a ako môžeme vidieť aj na výsledku, že nám to trošku viac vyhovuje, ale keď chceme patriť do tej prvej šesky, tak musíme si poradiť aj s tými uvozovkách slabšími supermi. Čo by ste predovšetkým vyzdvihli na tom polčaskom výkonu? Tak ten druhý polčas sme sa zomkli, nezabalili sme zápas, možno rok dozadu alebo pol roka dozadu. My sme sa úplne položili a dostali, neviem, 5-6, ale takto je to 3-2 a človek, čo si pozrie výsledok, tak povie, že to bol vyrovnaný zápas. Je to taký dobrý odrazový mostík aj pred tým posledným kolom v základnej časti, hoci ste už teda stratili tú šancu na prvú šestku aj teoretickú, tak ešte s tou podbrezovou sa dá niečo? Určite áno, musíme nadviazať na tento výkon a ísť do každého zápasu s tým, čo sme išli aj do dnešného druhého polčasu. Je to, asi nebola to veľmi reálna šanca teda na tú prvú šestku, ale predsa len sklamanie, alebo kedy ste tu prišli? Tak myslím, že sme si to pokazili tú prvú časť sezóny, tam sme mali aj dobré zápasy, ale nedarilo sa nám výsledkovo a hlavne sa nám nedarilo strieľať góly, čo bol náš najväčší problém.